streda 27. september na rade sú správy v slovenskom jazyku. Dnes je v celom Srbsku, aj Republike Srbskej, vyhlásený deň smútku kvôli tragickým udalostiam na Kosove a Metohii. Po štyroch dňoch blokády príslušníci špeciálnych jednotiek tzv. Kosovskej polície povolili vstup do dediny Baňska, potom ako podľa ich slov ukončili policajnú operáciu kontroly terénu. Pre pripomenutie, v noci zo soboty na nedeľu došlo k ozbrojenému konfliktu medzi skupinou Srbov a príslušníkmi kosovskej polície a pritom o život prišli jeden policajt a traja občania srbskej národnosti, pričom 8 Srbov bolo zatknutých. Štyroch zatknutých včera prepustili pre nedostatok dôkazov, že boli do konfliktu zatiahnutí. Prezident Aleksandar Vučić po tomto konflikte hovoril s veľvyslancami Kvinty a žiadal, aby KFOR prevzal na svoje plecia bezpečnostnú situáciu na severe Kosova. Prezident Aleksandar Vučić dnes vyhlásil, že mal konštruktívne stretnutie s členom ústredného výboru komunistickej strany Číny so sekretárom Chen Wenqingom. Vyjadril vďaku Číne za podporu, ktorú Čína poskytuje našej krajine vo veci teritoriálnej integrity a suverenity Srbska. Na stretnutí sa potvrdilo, že spolupráca vo všetkých sférach spoločenského života medzi dvoma krajinami je na vysokom stupni. Čo skoro sa Vučić stretne aj s prezidentom Číny Xi Jinpingom. Premiérka Anna Brnabičová a regionálny podpredseda farmaceutickej spoločnosti AstraZeneca pre centrálnu a východnú Európu a Baltik Hans Siebesma podpísali dnes memorandum o porozumení v rámci projektu Bio 4 Campus. Ako poukázala Brnabičová, spolupráca so spoločnosťou AstraZeneca dodatočne prispieva k budovaniu Bio 4 Campusu ako unikátneho ekosystému v regióne juhovýchodnej Európy a miesta uznávaného na globálnej mape výskumu a vývoja biomedicíny, biotechnológie, bioinformatiky a biodiverzity. Podpísaním memoranda sa otvorili nové možnosti a upevnila sa snaha o dosiahnutie úspešnej výskumno-vedeckej spolupráce a výmeny poznatkov a osvedčených postupov s najvýznamnejšími svetovými spoločnosťami. Ako povedal podpredseda Zeneky, umelá inteligencia je dôležitým prvkom pri skorom diagnostikovaní ochorení z oblasti onkológie, respiračných chorôb a rôznych ďalších zriedkavých ochorení. Obec Stará Pazova, Hospodárska komora Srbska a Regionálna hospodárska komora Sriemského správneho kraja organizujú zajtra a pozajtra, teda 28. a 29. septembra, regionálny veľtrh hospodárstva, ktorý sa bude konať v priestoroch rekreačno-športových bazénov pri Novej Pazove. Podujatie sa tohto roku nesie pod sloganom Krásny je ten hospodársky Sriem, ide už o 16. ročník a prezentované tu budú rôzne firmy a organizácie od malých remeselníckych dielní po veľké systémy. Pobočka Národnej služby zamestnávania Sriemska Mitrovica bude v rámci veľtrhu organizovať aj veľtrh zamestnávania, a to v piatok 29. septembra. Na tomto veľtrhu bude okolo 20 zamestnávateľov, ktorí ponúknú pracovné miesta pre asi 700 nových pracovníkov rôznych študijných smerov a stupňov kvalifikácie. V rámci projektu Čistá energia a energetická účinnosť pre občanov Srbska a v súvislosti s uzatvorenou zmluvou o spolufinancovaní programu energetickej sanácie rodinných domov a bytov, ktorý realizuje obec Stará Pazova, zverejnená je verejná výzva na spolufinancovanie opatrení energetickej sanácie domov a bytov na území Staropazovskej obce na rok 2023. Verejná výzva bude otvorená do vyčerpania prostriedkov najneskôr však do 31. decembra tohto roka. Záujemcovia si majú vytlačiť, vyplniť a podpísať prihlasovací formulár a dokumentáciu z kapitoly 7. verejnej výzvy, čo to všetko v zalepenej obálke s označením Prijava za javný poziv energetická sanácia. S plnou adresou žiadateľa na obálke treba odniesť toto do budovy obce. Všetky bližšie informácie sú občanom k dispozícii na oficiálnej webovej stránke obce alebo na čísle 022 310 013, prípadne mail energetska.sanacia.jp@starapazova.rs.
Dnes je presne 80 rokov od hrozného zločinu proti obyvateľom Surduku a bojovníkom zo severobanátskych dedín. Predstavitelia lokálnej samosprávy, ale aj Podunajska a iných miest, ktoré sa zúčastnili vo vojne, položili vence na znak úcty obetiam. Pre spomienku, v noci z 26. na 27. september v roku 1943 Nemci a ústaši prišli do Surduku z dvoch smerov od Belegiša a Nového Slankamena a pobili a vystrieľali stovku obyvateľov tejto dediny. Početné organizácie a občania si tieto udalosti uctili minútou ticha. Vence na pomník v Surduku položili predstavitelia obce Stará Pazova, predstavitelia Subnoru z Vojvodiny, Indie, miestneho výboru Podunajsko, miestneho výboru Karaďordevo, miestneho spoločenstva Lačarak a predstavitelia miestnych združení Subnoru Nové Bánovce, Staré Bánovce, Belegiš a Surduk. Jedna servisná informácia z elektrodistribúcie. Zajtra 28. septembra sú naplánované práce v Starej Pazove a z toho dôvodu v čase od 9. do 10.30 nebudú mať elektrinu užívateľia v Starej Pazove v bytovom dome na ulici Cyrila a Metoda 44 a 46. Svetová turistická organizácia v roku 1979 stanovila 27. september za Svetový deň turizmu. Tento deň sa zaznamenáva s cieľom rozvíjať povedomie spoločnosti o dôležitosti turizmu a cestovného ruchu a jeho rôznych kultúrnych, spoločenských, politických či ekonomických hodnotách. Žiaci 1. a 2. ročníka ekonomicko-obchodnej školy VUK Karadžič v Starej Pazove, smer turistický technik, tento deň zaznamenali verejnou hodinou, na ktorej prezentovali turistické potenciály v obci Stará Pazova. Pripravili videoprezentáciu a v 6 jazykoch predstavili prírodné krásy nášho kraja, históriu, kultúru, známe podujatia, šport a gastronómiu a z recyklovaných materiálov urobili maketu podľa nich s najatraktívnejšími miestami a objektmi v celej našej obci. Pri príprave verejnej hodiny pomáhali profesori dejepisu, cudzích jazykov a literatúry, informatiky a tiež odborných predmetov. S podporou obce Stará Pazova a turistickej organizácie ekonomická škola už druhý rok má v ponuke smer turistický technik podľa duálneho vzdelávania a aktuálne je to najobľúbenejší študijný smer v škole. Téma tohtoročného dňa turizmu znie Turizmus a zelené investície, čo znamená, že by sme mali investovať do planéty, prosperity ľudí a vzdelania. Trio s názvom Spirito Gentil v zostave flauta, klavír a kontrabas vystúpi zajtra v Starej Pazove v rámci cyklu koncertov klasickej hudby. Začiatok je zajtra o 20. hodine v predsále divadla a na programe budú diela Bacha, Forea či Rachmaninova. V piatok v klube Rúd 77 sa o 9. hodiny večer bude organizovať humanitárny rock disco večierok. Pôjde o humanitárnu diskotéku s hitmi rokov 90. a 2000. Vstup je voľný, no návštevníci môžu dobrovoľnou sumou prispieť na liečenie mladej staropazovčanky Violety. Má 17 rokov, niekoľko diagnóz a financie potrebuje na každodenné terapie, analýzy, kontroly a lieky. Večierok organizuje združenie Human Show spolu so združením Zagrli srdcem Nikola Vulinovič s klubom Rúd 77 a s podporou podnikov Vodovoda kanalizácia, Urbanizmu Stoplana, Obecná bytová agentúra a programu Saznaj Deluj Reši. O dobrú zábavu sa postará niekoľko DJ-ov. Ak chcete urobiť dobrý skutok, príďte zajtra v čase od 8. do 14. hodiny pred budovu obce Stará Pazova, kde bude zaparkované transfúzne vozidlo a príďte darovať krv. Červený kríž v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodiny organizujú túto akciu s cieľom získať čo najviac vzácnej tekutiny, ktorá sa nedá ani vyrobiť, ani kúpiť v obchode. Preto, ak ste dospelí vo veku od 18 do 65 rokov a cítite sa zdraví, urobte si zajtra do poludnia čas a príďte darovať krv. Štvrtok slnečný, obloha by mala byť bez oblakov, teploty od 13 do 28 stupňov a mierny vietor pocítime z východu. Dnes budeme blahoželať k meninám Damianovi a Kozmasovi, zajtra má meniny Václav. Títo páni dali bodku za správami, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra, majte sa pekne.